Keďže som rodila petorčatá, rodila som cisárskym rezom pri narkóze. Žiaľ, z ktorej som sa neprebudila a bola som v kóme 6 mesiacov. Ale jemu nešlo tak ani o deti, ako zarobiť. Žiaľ na našom nešťastí. Ale to vôbec nie je tak. Ty vieš, že sme tie peniaze potrebovali, aby sme vyplatili úver za farbu. Súdna sieň. Dnes o 17.25 na Wow.